Zdravím vás, moje jméno je Smile, vítajte pri našom videu, na tobie zri Clash Royale. Sme tu späť, poďte sa na tie trofeje 5960. Dostal som sa bližšie k 6000, ako som si myslel. A v tomto dieli sa pokúsime už hitnúť tých 6000 trofejí. Medzi tým som si vymaxoval ďalšiu kartu, sa mi že to bola Ice Spiritka. Takže už mi chýba iba Tornado dať na max a už v podstate deck už je pripravený na rank použitie. Minulý dieli sa nám veľmi dobre darilo, dúfam, že aj v tomto sa bude dariť. Stačia nám 2 viny na to, aby som sa dostal do 6000 trofejovej hranice. Takže deck je pripravený, držte palce, držte, neviem čo chcete držať všetko. Každú sezónu sa mi zatiaľ darilo dať 6000, tak uvidíme, či aj teraz sa to podarí. No pomená to, aha, level 13 so 6000 trofejami. OK, tak to som zvedavý teda. Dobre, takže má tam tohto, Wizarda, takže dáme tam zatiaľ exekútora, hodíme tam ono, že ešte aj Knighta, nech to podporíme. Nie, vysol som ho, nevadí, OK, nevadí. Ešte stále iba začiatok zápasu, stále vyhrávame, stále ešte mám elixíre, celkom dosť. Poriť sa na to, táto skeleton army ti nepomôže, je tam hit od Knighta, že tam bude hit aj od exekúcionera, krása, výborne, ešte tam dáme takú útočnú aj spiritku, lebo proste ja som agresívny človek. To nie je veľmi dobré, on hrá lávu a goblin barrel, to kde si videl, pane bože, v akej kronike, to ja nechápem toto, že čo oni títo ľudia robia, ja nerozumiem vážne. Chcem hodím exekútora, nech zatiaľ naútočí tam, to škardého uja. Zatiaľ exekútor útočí na lávu, my zatiaľ rozbijeme toho wizarda, krása. Prvý sa skoro mi neobral nič z veže, to je niečo neuveriteľné. Dáme tam rovno hoga útočiť, lebo on sa snaží ešte útočiť barela, ale to ti nepomôže. Nemáš teraz obranu, čo budeš teraz robiť? I will find you and I will kill you. Nejaké hity tam dostaneš, veža dole by mala byť, keď tam ešte niečo nepridá k tomu. Výborne, krása 1-0, takto to má vyzerať. Toto je nejaký útočný lumberjack, ale nevadí, máme ešte obranných goblinov, ktorí sa o to postarajú. Poďte sa na to, jak útočia. Pich, tam robia normálne. Zatiaľ výborné, láva nie je až taká silná. Keď tam nie je láva balón, tak som veľce spokojný. Keď to je láva barrel, tak to je ešte OK, to ešte zvládame, lebo v podstate tam nie je čo by ma ohrozovalo, ale my takto ešte zautočíme. Poďte sa, on sa snaží ešte tým barrelom trošku ísť na mňa, ale to ti nepomôže. Rovno som aj precyklil tohto Knighta, takže úplne, že easy peasy, tam rýchlo ešte tak podporíme toho exekútora, ešte sa rovno hodím aj tornádo, lebo to už akorát ide dole. Výborne, poďte sa na to, toto je obrana, exekútor zase na ďalšiu lávu. Veď toto je easy peasy, lebo skvízy. A počkej, ale teraz nemám čím obraňovať, teraz rýchlo, potrebujem toto, rýchlo. Daj dobrať môjho exekútora, prosím, ja ho potrebujem ešte. Dobre, ok, zatiaľ to vyzerá dobre. Mám rýchlo cyklip deck, takže v podstate on nemá šancu, že by ten barrel použil skore, ako keby som ja dal žlok, takže výborná hra, krásna hra, ešte jedna hra. A sme tam na 6000 hranici. Nastala tá chvíľa, máme 5993 trofejí. Ja neviem už, čo sa teraz má stať, aby sme sa tam teraz nedostali. Poď Hogrider, teba teraz potrebujem. Ty teraz tam daj Hogrider! Zase level 3, a to čo je? To už až tak ďaleko, sú tie 14-ky? Dáme tam hoga, samozrejme. Treba zautočiť a super, on tam má víčku. A super, tak to takto využijem, krásne toto, krásne využijem. Poďte sa na to, lightning, poď, bam, bam, bam. Tak, normálne lahodiace na moje oči, uši, ústa, nos. Dobre, on hrá Wizarda, ok, tak my zahráme Knighta zozadu teda, keď hráš Wizarda. Mám tu pripravenú aj Ice Spiritku, exekútora, dúfam, že tam bude niečo normálne a že tam nedáš nejaké hovado, nejaké mega knightské a je to banditka, ok, tak je to v pohode. Je to taký suchý útok na Smile, ešte tam dal aj rage, neviem na čo ti bude ten rage, ty sa maximálne rageuj nad tým, keď ti zničí vežu. Výborne obranené, rovno hodíme hoga útočného, tam dá víčku dal naopak, OK. Tak aj keď chceš takto hrať, tak dobre, rovno hodíme tornádo. Výborne, o to sa veža postará, krása, sem rovno hodíme toho Knighta. Krásneho, úžasného, najkrajšieho na svete Knightíka. Tých skeletorov by sa bol postarať, nie, tá víčka mi ešte zautočí na vežu, OK, nevadí. Exekútora hodíme na ľavú stranu, tam hodí asi banditku, takže ešte si musím... Aha, Mega Knight, tak to sa dalo čakať asi možno. Nemám Knighta, musím improvizovať. Výborne. Poďte sa, ak som odlákal proste Mega Knighta tým hogom, že takto to môže byť, sem rovno hodím to takto, radšej pre istotu. Poď, Lightning, dobre, výborne, výborná obrana, krása Smile, zatiaľ to výborne hráš a mne už nejde nahrávanie obrazu. Prečo? Takže som späť, bohužiaľ, vypadlo mi spojenie, takže som prehral. Pokúsime sa ešte raz o to hitnúť tých 6000, potrebujeme 31 trofejí, to sa dá získať z jedného zápasu, ale je to veľmi nepravdepodobné, to by muselo ísť proti mne level 18, tak poďme na to ešte raz. Level 14, no tak toto už je zaujímavé, dáme útočnú Ice Spiritku, lebo Ice Spiritka tam dá 8000 damage na tú väžu.
Použijem lok na tú banditku, nechcem dávať. Dobre, okej. Okay. Mal som si šetriť ten lok asi. Nevadí. Tak poďte rýchlo rozbite to, chlapci. No aj on má toto. Nevadí, tak my rýchlo zautočíme na druhú stranu hogom. To nebude veľmi dobre, keď tam má ten ten ram. To bude potrebovať lok na ňu, aby som resetoval, alebo aspoň aj spiritku minimálne. Vždycky si budem musieť na ňu šetriť, že aj spiritku a goblinov. Ale nie, tam rýchlo dám exekútora, tam nebudem radšej nič riskovať. Ja stále čakám, pokiaľ hodí tamto tú hogicu jednu. Áno, na toto som čakal, teda ja rýchlo zatiaľ zautočím. Goblini sú pripravení je lok a toto by mohlo fungovať. Toto by mohlo reálne fungovať na obranu. Poď. Krásne, bez jedného hitu. Ale teraz nemám ako obraniť tú peku. Ja som vôbec nečakal, že budem mať peku. Ja budem potrebovať rýchlo toto hodiť. Toto hodíme. No dobre, tak toto je úžasný útok. Toto je normál Eňo ňuňo, tutti frutti bene. Rýchlo poď, daj sem rýchlo takto. Dobre. Dobrá obrana, Smile, dobre. Rýchlo poďme takto. Dobre, to ti nepomôže. On si myslí, že tam goblinov, nedal som ich tam. Poď naj, to zvládneš. To zvládneš. Exekútor, zautoč na väžu a rozbij ju, prosím ťa. Ďakujem, Hograjder, rozbil si väžu. Rýchlo dáme aj spiritku obrannú a vyhrali sme tento zápas. Výborne obranené. Win plus 30. Ó, Royal Build chest vypadla. Toto je krásne. Poďte sa teraz, koľko máme trofejí? 5999. Máme tu Royal Wild chestku. Otvoríme ju s tým kľúčom, že ste to vy. Uvidíme, že aký nám champ padne. Ukáž to, poď. Máme tu common karty, OK, to sa hodí. Máme tu rare karty, OK, to sa tiež hodí. Máme tu epic karty, to sa tiež hodí, OK. Máme tu legendárne karty, to sa ešte viac hodí. A teraz pozor, teraz som najviac zvedavý, čo padne. By the way, už mám všetkých champov, takže hoci aký mi padne, tak ho môžem upgradeovať. Poďme na to. Kto to bude? Blondiak, Queen a Skeleton, je to Blondiak. A môžem ho dať na level 12. Takže Blondiaka môžeme upgradeovať. Dobre, ale šetrím si zlato samozrejme na to tornádo. Chýba iba jedna trofej, no je normálne, ja neviem teraz čo mám robiť. Poďme Smilo, to zvládneš. Level 14, OK, máme rovno, dáme agresívneho hoga, nech zistíme, že čo má vlastne za karty, ako sa mám brániť. OK, a level 12 Lumberjack, wow. Tak toto sa mi akože veľce ľúbi. Balon deck neznášam. Rýchlo potrebujem tornádo, on si udre. Dúfam, že si druhýkrát neudreš. Počkaj, sa tam nejak zabugoval to tornádo. Nejak tam zastavil, normálne urobilo pauzu. Dobre, ale nemáš také vylevelované karty. Jemu chýba tiež jeden win do 6000, ale dúfam, že ja ho toto schmatnem, tento win. Dobre, poďme rýchlo na to takto. Dobre, bude si musieť udrieť pravdepodobne. Balón, no super, exekútor, ty čo si myslel? Ty jak tri triafáš? Poriť sa na to teraz, čo sa deje. Máme poveži proste, úžasné. Ale aspoň máme použiteľného ešte exekútora. Ale on tam hodí tento tornádo, zase bude tornádovať. On to má ešte, nie, on má ešte od tohto bowlera. No tak toto není vôbec dobrý deck proti mne. To mi jedno, že má tam nejaké karty na level 12, ale proste keď tam má bowlera. OK, to neviem, čo si chcel teraz robiť, dáme tam rýchlo Hograjdera, nech sa Lumberjack trošku zapotí. Dobre, ale je tam bowling. S týmto nič nespravím, s týmto reálne nič neviem spraviť. Bowlingáča viem rozbiť iba tým knightom. Tu máme rovno balón, rovno hodíme lightning, ktorý som sluboval už dávnu dobu. Dobre, rýchlo tam hodíme rýchlo Hograjdera, pokiaľ ešte bowling je za toto zamestnaný. Nemáme, to nerozbijem, nemám proste toľko damage tam na tej veži, neviem dať. Toto bude asi rip, nie. Ale dúfam, že to nebude veľký mínus, to by som ešte potom mohol nejako uhrať. 2, 1. Neznášam bowlera proti mne a balón. Najhoršie karty proti tomuto deku. 5972. To znamená, že ešte môžem stále sa tam dostať. S jediným vinom. Level 13. OK, to by som mohol vyhrať, ako to keby som nevyhral. Ja som omylom tam hodil už knighta, ale nevadí, on má asi X-bow. X-bow není veľmi dobrý. Alebo hoga? Hoga má. Dobre, hoga. Tak toto zahrám. Radšej necháme tam toho hoga, nech si udrie veľakrát. Dobre, už viem, aký hrá dek. On hrá tu 2,6. Proti nemu by som vedel niečo uhrať. On tam musí teraz hodiť kanona alebo toho mrazeného golema. Áno, a on tam hodí rýchlo aj hoga za ním, takže musím dávať bacha na toto. Áno, presne tak. Poď, udri si aj spritka. Dobre, nice. Dobre, on tam má kanon. Musíme šetriť si na kanon veci, takže my budeme nebezpeční až v double time, bo vtedy viem rýchlo precykliť aj lightning rovno. A celkom dosť veľký demisi dali títo goblini, nice. Dobre, zahráme to tak, dáme tam exekútora. Najta budeme šetriť na tú mušky
dierku. No, rýchlo tam hodí zase Hoga. Rýchlo tam hodí Hoga a teraz na druhú stranu hodil Hoga, dobre. Tak to spravíme teraz takto. Neviem, že mám tornádo. Teraz to je v podstate easy win pre mňa toto. Rýchlo precyklíme karty. Dobre, je tam ten kanón, ktorý som čakal. Poďme na to, toto je rozbité. Výborne, nice. Nemá tam teraz dobré karty na obranu, takže jeden hit by tam mohol byť aspoň. Ešte exekútor by si mohol udrieť. Poď, nice, výborne, krásne, krásne zahraté. Podľa mňa v double time budeme ešte viac nebezpeční ako teraz, takže myslím si, že je to veľmi dobre ešte rozohraté. Veža pre nás. Krásne, krásne. Veľmi zle to spravil, že to podľa mňa asi rozdiel tie jednotky, ale tak nevadí. On rýchlo teraz hodí Hoga nejakého nebezpečného goblina, to tam hodí za ňo Hoga, to je v poriadku. Ja síce hodím rýchlo tornádo, nech exekútor sa aj trošku zapojí do tejto šlamastiky. Takto, poďme takýto dozadu lightning. Výborne, bam. Dobre, na nikoho lightning, on sa to rozhodol neobrániť, OK. Vežu mi dá pravdepodobne dole. Zase on má celkom dosť veľký damage na tej svojej veži, takže ja si myslím, že keď budeme hrať veža na vežu, tak by som to mal ubrániť aj vyhrať ešte. Takže uvidíme, ďalší hok prichádza na scénu. Prečo sa dá tornádo, ja sa dá celá aj spiritku. Nie, ešte aj zlá. Dobre. Takto, výborne, toto by malo byť easy peasy win pre mňa už. Nemá čím obraňovať, vyhral som 6000 trofejí, je to tam 28 trofejí plus, to by malo dostačovať na to, aby som mal presne 6000 trofejí. Krásne, 6000 trofejí. Ja som spokojný. Na to, že tu ešte boli nejaké technické problémy, tak ako celkom dosť úspešný diel. Ja ešte budem hrať za kamerou, uvidím, že ešte kam sa dostanem vyššie. Toto bude odo mňa všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozerali tento push. Keby si mal nápad, čo by som mohol z Clash Royale ešte natočiť, tak určite dať dole vedieť do komentáru a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Ahojte, čaute, majte sa.